Ostatná mi svoju nádej, dvakrát ju vrátim späť. To nenahrávaš, že? Nie, vôbec nie. Že? Prosím, nie. Výborné zblízky. Toto prosím nie, pošlem tvojej žene. Prosím nie. Prosím, Nie, ale keď si po zatrváš na 100 to, 000 tak rokov dobre. spieval, naposledy som spieval, keď som mal asi 10 rokov na nejakej súťaži. A potom som začal mutovať. Peťona. A teraz už len počujem spievam zle. Termína karta, nejakého naozaj tam natrpuje akože natvrdo. A vlastníci kariet s druhým išli do sauny spolu. Vieš, si z toho vzniklo. To je video, to sa nahráva všetko. Haló, haló. Vy buzeranti. Vy buzeranti. Čo hráte poker? Vedľa v chate hrali poker a ty každý mal len... Keď sa rútiš z komíka, spíš, Kristýnka, snad len spíš, navedím, že len tam, len to možno len kam. Chceš to ešte raz užívať, Peťo? Spíš, Kristýnka, snad len spíš. Finger on finger. Stačí.